Čaute, ja som Milan. Ahoj, ja som Milka. Sme zakladatelia ekologickej značky Ecomind. Tvoríme trička z prírodných materiálov a s originálnym dizajnom, ktorý je inšpirovaný prírodou. Z každého trička, ktoré si kúpiš, prispieváš na ochranu tých najvýznamnejších ekosystémov u nás. A ako celý projekt Ecomind funguje? Vyberieš si tričko, ktoré sa ti páči a ktoré vystihuje tvoju životnú filozofiu a hodnoty. Vyberieš si projekt obnovy lesov a prírodnej rozmanitosti, ktorý chceš podporiť svojim nákupom a následne sleduješ svoj dopad. E-mailom ti zašleme správu o tom, ako celý projekt postupuje a ďalšie podrobnosti sa dozvieš na blogu. Chcela rozbehnúť ekologickú značku nás napadla počas nášho dobrovoľníctva na malajskom ostrove Borneo, kde sme niekoľko týždňov prakticky žili uprostred dažďového lesa. Krása a rozmanitosť dažďového pralesa si nás okamžite získali a my sme rozmýšľali, čo budeme robiť po návrate domov, akým spôsobom by sme mohli aj našincom sprostredkovať záujem o ochranu prírody a inšpirovať moderných ľudí k ochrane prírody nejakým zaujímavým, atraktívnym a nenásilným spôsobom. Originalita dizajnu je pre nás veľmi dôležitá. Dizajn sa snažíme vytvárať tak, aby každé tričko reprezentovalo konkrétny odkaz alebo konkrétne posolstvo spojené s ochranou prírody. Našou víziou je inšpirovať čo najväčšie množstvo ľudí k ekologickému mysleniu a osobnej zodpovednosti za prostredie, v ktorom žijeme. Každým nákupom v Ecomind totiž jasne vyjadruješ svoj postoj. Jasne ukazuješ, že ti záleží na ochrane našej prírody. Budeme radi, ak nás podporíš.